Vláda by mala na budúci týždeň rozhodnúť o zmluve s realizátorom druhého balíka PPP projektov na dostavbu rýchlostnej komunikácie R1. Minister dopravy už dávnejšie hovoril, že zmluvu by mali podpísať do konca februára a stavať by sa mohlo už v marci. Ministerstvo dopravy ešte stále nepodpísalo zmluvu s víťazom tendra na výstavbu rýchlostnej komunikácie R1. Víťazné konzorcium by malo dostavať 4 úseky R1 medzi Nitrou a Banskou Bystricou. Náklady sa odhadujú na 1,5 miliardy eur. Minister dopravy už dávnejšie hovoril, že zmluva by mala byť na svete do konca februára. Víťazné konzorcium musia najprv spracovať svoju výrobnú dokumentáciu, na ktorej šťastie už teraz robia. Toto im bude trvať asi mesiac. Minister tiež pripustil, že s výstavbou cesty by sa mohlo začať už v marci a hotová by mala byť do roku 2010. Keďže zmluva ešte stále nie je podpísaná, opozícia si myslí, že marcový termín začatia výstavby je nereálny. Ten technický a administratívny proces od dňa podpísania zmluvy až po odovzdanie staveniska a po začatie výstavby bude trvať zhruba pol roka. Výstavba R1 bude financovaná cez PPP projekty. Ministerstvo aj tu vyjadrilo obavy, že finančná kríza môže spôsobiť problémy. Ministerstvo dopravy však aj napriek tomu potvrdilo, že financovanie v prípade R1 bude zabezpečené. O peniazoch však hovoriť nechce. Pavol Kirinovič, TA3.